Aj ty všade počúvaš, aká by si mala byť vedomá žena, aby si pritiahla hojnosť, aby si bola všade autentická v správaní, aby si mala dostatok priestoru pre uvoľnenie svojich emócií, aby si bola vedomá a pravdivá a dokonalá. No, to sa do tých rílsok všetko zmestí však, ale my sme ženy obyčajné v 21. storočí. Sme radi, že stíhame ráno kakať a obedovať teplý obed. A toto všetko, čo sa tlačí cez tie siete na nás, aby sme boli pravdivé, autentické, dokonalé, to, ako sa robí, nech mi to niekto ukáže. A nie sú na to žiadne skratky, není to ani práca celoživotná. Je to o tom, že my už sme dosť. A toto úplne stačí, že si uvedomíš. A to uvedomenie, že už teraz je dosť a že stačí to, čo teraz robíš a nemusíš byť autentickejšia a ešte viac priťahovať, lebo to, ako sa ťahá tá hojnosť, to všetko prichádza samé. No ale poďme sa tejto téme venovať cez to telo, cez náš nervový systém, iba aby sme sa nalaďovali, aby sme sa skúňovali v tom strese. A toto bude už túto sobotu na našom workshope. Ak si sa ešte neprihlásila, tak neváhaj a link je v bio.